Prevrátené srdce. Žalm 105. Prevrátili im srdcia, že znenavideli jeho ľud a lctivo zaobchodili s jeho sluhami. Dobrý a verný Bože, som rád, že smiem k Tebe prísť a byť s Tebou. Ďakujem Ti, že sa môžem s Tebou zhovárať a otvoriť Ti svoje srdce so všetkým, čo v ňom nachádzaš. Som rád, že môžem byť s Tebou so všetkým, čo ma teší a čo ma bolí, čo je mojou istotou a čo mojou pochybnosťou. Je pre mňa silou žiť vo vedomí, že o mne všetko vieš a máš ma rád, že mi rozumieš a chceš ma obdarovať svojim pokojom a darom svojej múdrosti. Prameňom mojej dôvery je poznanie a istota, že Ty si verný vo svojich slovách, sľuboch a skutkoch. Je dobré, že sa nemusím hanbiť ani báť prísť k Tebe so svojou nevedomosťou a slabosťou. Prosím, daruj mi milosť vždy byť s Tebou a žiť z dôvery v Teba. Pane, v žalme čítam, že si prevrátil srdcia nepriateľov Tvojho ľudu, takže ho znenavideli a zle s ním zaobchádzali. Pre mňa je ťažké vnímať tieto slová v pohľade, v akom sa mi ponúkajú, totiž myslieť si, že Ty si prevrátil srdcia jedných, aby si dosiahol cieľ pre druhých. Myslím však, že je to skôr opis, ako to vo viere vníma. Žalmista očami viery vníma nenávisť ľudí ako prevrátenosť srdca. A v tom sa mi javí posolstvo tohto Božieho slova veľmi aktuálne. Učí ma, že nenávisť, neláska, pýcha, sebectvo, zlé zaobchádzanie s druhými robí srdce človeka prevráteným. Pane, môžem sa pýtať, je aj vo mne niečo, čo robí moje srdce prevráteným? Prechovávam vo svojom srdci nelásku, nenávisť voči niekomu. Zaobchádzam s druhými pyšne, sebecky a zle. Pane, odpusť mi, ak si nachádzal vo mne prevrátené srdce, hoci len v tej najmenšej miere. Odpusť mi, ak som sa niekedy chcel zahrávať s myšlienkami prevráteného srdca. Daruj mi, prosím, svojho ducha, aby som ostal pokojný a trpezlivý, keď sa stretnem s prevráteným srdcom u tých, čo ma nemajú radi, zle so mnou zaobchádzajú, nenávidia ma a zraňujú. Daruj mi milosť žiť z dôvery, že Ty aj prevrátené srdce využiješ na to, aby si ma priviedol tam, kde ma chceš mať a takého, akého ma chceš mať. Obnov vo mne vieru, že Ty si Boh verný v láske a v pravde, že rýchlo obraniš tých, čo k Tebe dňom i nocou volajú, že svojich si nenecháš zničiť ani im ublížiť bez toho, aby ich to neviedlo k dobru. Amen.